Ako sme si už povedali, aj pri nakrúcaní kamerou platí základné pravidlo zlatého rezu. To znamená, že ako vidíte na tomto zábere, nie som v prostriedku, som momentálne teraz kúsok od ľavej kantne. Vychádza to z toho pravidla, ktoré sme si povedali. Výškovo je záber upravený tak, že nad hlavou musí mať kúsok voľného miesta, ale nie veľa, len kúsok. Takže toto je kompozične správny záber komponovaný na ľavú kantňu. Teraz si to ukážeme nesprávne, to znamená, budem zakomponovaný na stred. Ako sami vidíte, nie je to úplne v poriadku, niečo tam pôsobí rušivo, to znamená, že tento záber pri takejto šírke záberu, tento záber nie je správny. Teraz si to isté ešte ukážeme pri pravej kantni. V podstate je len na nás, ako sa rozhodneme, či takýto statický záber budeme komponovať k ľavej alebo pravej kantni. To isté platí, keď sa presunieme bližšie. Výška nad hlavou zostáva stále nezmenená a takisto kompozícia či už v ľavej či pravej kantni zostáva. Teraz vás upozorním na jednu základnú chybu, ktorú robia začiatočníci, a to je nesprávne komponovanie záberu na výšku. To znamená, že v tomto prípade, ako je tento stojacej postavy, sa stáva, že nad hlavou zostáva príliš veľa miesta a tento priestor, ako sami vidíte, je absolútne nevyužitý a nemá žiadnu výpovednú hodnotu.